Nie, nie, Viki, domov sa už nevrátiš, kým to tam neprerobia, dobre? Zatiaľ môžeš bývať u nás. Sergej, to naozaj netreba. Mne je u Mišu dobre. U Mišu, toho tvarohového Mišu, je už v bratskej izbe. Však my máme doma také veľké izby, že by si tam mohla hrať futbal. Ale ja nepotrebujem hrať futbal. Ale mala by si sa tam jak princezna, ja to hnedka idem povedať Drahošovi. Nie, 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 počkaj, počkaj, nič nehovor otcovi, lebo s Jergušom hneď budú chystať svadbu. Ja si ho dejak spacifikujem, však ty teraz potrebuješ veľa spať a oddychovať. Dobre, dobre, ale povedz, že je to len krízové riešenie, kým nespravia kúpeľňu. Jasné, jasné. Dobre? Ale prečo by si u nás nemohla ostať do porodu? Alebo hoci aj navždy? Ty čo, si sa zbláznil? Ale nie, že... Aha, kúkaj, Míša žije na Ukrajine, ne? A ty chceš rodiť tu. A čo, keď to na teba príde, ha? Máš pravdu. No. Ale keď Míša s tým už ráta. A vieš, ako sa potešil, že bude mať konečne spoločnosť? Miki, ale teraz nejde o dajakého Míšu. Ide o teba. A o toho malého, ne? Však ty teraz vedľa seba potrebuješ dajakého mladého chlopa, a ne Míšu. Ale veď ja nespávam vedľa Míšu. Dobre, teda spávam v jeho posteli, no. Ale on spáva na rozkladacom kresle. Hej, Míša na rozkladacom kresle. V jeho veku, ne? A z jeho váhou, však to sa ráno musí zobudiť. To je normálne polamaný, jak tulipán vo vetre. To si hej. Dobre, Viki, však aj ja môžem spávať na kresle. Dobre, keď myslíš, že ťa budem tak obchytkávať, alebo obťažovať, alebo čo? A čo na to vaši? Naši, no oni budú radi. No, oco bude konečne rád, že má pre koho variť toto bylinky pre tehotné a mama, ona jojoj, ona bude mať konečne s kým viesť toto svoje ženské debatky. Tak, dobre. Super, uvidíš, bude nám spolu ňamozne, famozne, hej! Jojo, dva razy, banánové mlíčko. Čo je? Banánové mlíčko, dva razy. Jaké banánové mlíčko, čo, my už nie sme krčma? Jaká krčma? My sme bar. Pozme, švihaj.